A už je tu náš hosť. Ahoj, miláčik, ahoj. Teda konkrétne toto je iba sprievodný psík nášmu hosťovi. Úžasná žena, dáma, pre mňa ikona. No, čo vám budem hovoriť? Sonička Millerová dnes prijala pozvanie do Zvedavej Zuzi. Aj so svojím psíkom. Je tu, neboj sa. Ty si štýlová. No, ale vieš, ja mám takýto poľovnícke, ja sa prezúvam v aute, by bolo jasné. Bohuské. V papučkách do auta, potom sa prezúvam. Ja to neumývam zásadne, to vždy opadá. Správne. Čau. Počkej, ahoj. Čau. Čau. Ahoj. Taká vyvonená, ale psa tu je, tu je, tu je. Jamka! Jama! Prečo sa volá Jama? Lebo môj syn ju nazval. Chceš vedieť tú story? Áno, ale asi ti dáme najprv mikrofón, aby sme ju všetci počuli. Hej. No, takže tuto ja chodím s Jamkou a Jankou, aha, lebo moja kamarátka, sochárka Jana Brisudová, aha, má tiež, mala dve, teraz má jednu, oh, a to sú kamošky, Jama sa málo s kým znesie, aha, takže má takú baxinu a aha, oni sa majú veľmi radi, hej, rady, to sú dve sučky. Teraz kakáme. Má krásne meno, Jamka, to sa mi, ano, veľmi páči. Počkaj, ale, ano, teraz my kakáme. Teraz zistíme, či máme vrecuško. Máme, ja som si to nabalila. Zuzka, prosím ťa, podržím. Tu mám ale aj peňaženku, toto otvor, ten zips a tam malo byť také vrecko. Nie, zvonku máš takto taký zips. Áno, mám, tu sú vreckovky. A tam je také, a je tam aj také igelitové vrecko, tam nie je? Nie je. Nemá pocem. Nie je. Žiadne? Žiadne? Ani vo vnútri, lebo nie, ja som bola v tom, že som si ho dávala voľakde. Nie. Len tým, že som, dobre, nevadí, tak ale máme, vo veľkom? Máme, pozri vo veľkom. Dobre. A máme, chudiatko, jak sa zacvaká. A keď nie, tak si zoberiem Zuzka vreckovku a ja s tým nemám problém. Nemáme. Nemáme, tak daj, dáme vreckovku a ideme. Hej, aha, počkaj. Jasné, však to je nič. Dobre sme začali. Áno, to je šťastie, moja zlata. Prosto šťastie, nie, ale však toto... Začali sme veľkým šťastím. Áno, ale veď toto, my psíčkari sme s tým úplne okej. Okay. Jasné. Ja som raz, daj, podržím ti Jamku. Podržkaj. Hej, ja som robila rozhovor napríklad s Emou Drobnou. Áno. A tá teda vyslovene akože apelovala na psíčkarov, aby boli takí láskaví a, ano, starali sa o hovienka svojich psíkov, aby sme do toho v meste nestúpali. Ale... Zuzka, ja práve bojujem s takými, čo mi vysvetľujú, že v lese to nemusím zdvíhať. Jajaj. Že veď to je príroda, lenže čo keď v lese pôjde chudák niekto a skočí teniskami do toho a, hej. A prírodu si donesie domov. Áno, na teniske. A to by sme nepotrebovali. Áno, takže daj. Páči, no tak teda, prečo sa volá Jamka Jamka? No. Lebo to bolo psík pôvodne môjho syna, uh-huh, a syn mal vtedy frajerku Američanku, ktorá, uh-huh, mala psa a Američanka odchádzala do Talianska študovať a aby mu nebolo smutno, tak povedala Filipovi, že Filip, kúp si psa. Uh-huh. No a ona vymyslela meno Jama s tvrdým I. Uh-huh. No a takže je to prísklo a potom boli také milé situácie, že keď som tuto chodila po horskom barku a som ho hľadala, tak som sa pýtala ľudí, že nevideli ste Jamu? A kaže, a čo, akú Jamu? No, Jami, poď sem. Oh. Takže mám Jamu a potom ešte aj tú Janu Brisudovú. Uh-huh. Janu, tak takto spolu my chodíme, venčíme, uh-huh, a rozprávame sa o živote, o umení, oh, o varení. Oh, máme, oh, také pekné témy. Hej. Také umelecko, žensko prakticky. Hej, a na čo ste prišli, že o živote, povedz? Nemáme z toho nejaké veľké uzávery. Len si tak hovoríme také aktuálne veci a hovoríme si o tom, že čo treba vidieť, čo treba počuť, čo treba, mm-hmm, čítať. Vieš, tak sa posúvame, mm-hmm, ďalej, ktorá vyskúšala aký recept. Hej, úžasné. Tak skúsme povedať, že čo treba čítať teraz podľa teba. Nevieš, tak ja napríklad teraz posledné dlhé obdobie čítam predovšetkým také tie ženské všelijaké servery. Som na internete a hľadám si všetko možné, čo sa týka ženského sveta, aby to bolo do dámskeho klubu. Aha, čiže ale pracovne. Musím povedať, že čítam si tak po francúzsky a po anglicky a tým pádom, ako keby som bola v kontakte s jazykom. Hej. A to ma tak upokojuje, vieš, že robím, aha, ešte viac, akože má to pridanú hodnotu. Hej. No a... To je asi to najviac. Tomuto sa venujem, ako ten dámsky klub, mm-hmm, ma dosť tak pohltil, lebo, mm-hmm, ja to tak vnímam, že
Máme tu možnosť také tie ženy, ktoré sú možno aj nie mestské, lebo tie majú väčšie možnosti, ale také tie mimo mesta informovať a také tie, ktoré možno ani nečítajú také časopisy ženské, pretože je to aj drahé, alebo sa k tomu nedostanú, nemajú na to čas. No? Tak ich informujeme, čo sa deje, čo je nové a v tom vidím ako najväčší zmysel toho dámskeho klubu pre ženy. A pre seba zasa takisto, ako sa dozviem kopec nových vecí a najmä stretnem kopec ako zaujímavých ľudí. Inšpirujúci. Počkajte, to šťastie musím posunúť ďalej. Šťastie, pošli to ďalej. Dobre. Dobre, podiaminka moja drahá, poďte. Aj ty, Zuzička, ideme. A vieš čo, v tomto mi tak trošku pripomínaš tvoju dceru, alebo tvoja dcera teba, teraz neviem. Ano. Lebo ten ženský svet a to, a tá, ako keby tá osveta okolo tej ženskosti. Aha, akože čuduj sa svete, že to my ženy potrebujeme. Ano, ano. Do istej miery sa nejakým spôsobom nakopávať k tomu, aby sme, ja neviem čo, boli krásne, príjmané, seba milované. Áno, áno. Ako čo, teraz som nerozumela tie otázky, ako to boli ešte, tri otázka bodky to, tam. Otázka to nebola. Toto som sa zamyslela. Zamyslenie. Tak to je prirodzené, že žijeme v takomto ženskom svete, veď sme nakoniec ženy. Emina si cez mňa rieši mnohé veci, ona ide dopredu, ja už pomaličky tak za ňou, vieš, kopec veci. Hej. Ja sa od nej učím, ja sa inšpirujem, mám jej energiu a ona zasa možno moje skúsenosti. No a ona si tam žije v takomto, teraz ako má ten svoj okruh bohyň. Mne sa to veľmi páči, pretože to v prvom rade asi nie je o krase. Vieš čo, vymením sa s tebou, aby teba videli ľudia na kamere, dobre, a nie mňa, prepáč. Akože to určite nie je o krase, ale je to o tom, aby si dodávali takú silu, energiu, informácie, aby sa posúvali ďalej, aby sa inšpirovali, aby vedeli, že koľko báb je šikovných, naozaj skvelých, ktoré žijú aj tu, aj vo svete, ktoré si pomáhajú. Teraz mi hovorila Karin Majtánová, že prosím ťa, moja dcéra ide do Paríža a ty vieš o tom, že napísala Emke, počkaj, Jama, nechaj tak, poď sem, to je pes. No utekaj, utekaj, prestaň, prestaň. A dosť. Sadni si. Asi. Je to proste križovatka, no. Áno. No a my musíme víťaziť v takýchto situáciách, takže ja som taká obozretná. No utekaj za mamou. No. Takže napísala Eme, že či by, ešte nebola v Paríži, že či by im tam teda niečo neukázala. A Ema, že samozrejme, dojdete, babi, ja vám to tu poukazujem, budem sa vám venovať. A Karin mi hovorí, že a ty to vieš, že Ema sa stretne s mojou Kajkou, hovorí mi, ona mi to ani nepovedala. Tak sa mi to tak páči, že ona sa tam tak stará, kto potrebuje, že je taká empatická, že pomôže. A inak dala tam dokopy tie Slovenky, čo žijú v Paríži, a sa stretávajú. Aj si tam kamarátstva vytvorili. Taký dámsky tak klub v Paríži, áno, svoj. Devčenský by som povedala. Áno, oni ešte nie sú dámy, oni sú len na začiatku života. Oni ani nechcú byť asi dámy, oni chcú byť... Sú také výly, mne príjú, také ale teda emancipované, šikovné. A to podporujeme v podstate, si myslím, že aj ty, aj ja, aj v tom dámskom svete, nie len v tom ako keby dievčenskom. Áno. Mňa niekedy tak zabolí, keď vidím, že niektoré ženy vedia byť k iným ženám také kruté, alebo také veľmi súdiace. A ty bývaš konfrontovaná s tým, že sú také kruté ženy? Tak áno, sem tam, hej. A vždy mi je to tak ľúto, lebo si hovorím, že veď my ženy, my by sme k sebe mali byť dobré, my by sme sa mali navzájom podporovať. Presne to, čo si hovorila ty. No tak to je také, tak by to malo byť vo všeobecnosti, lenže v rámci toho ženského sveta samozrejme toľko všelijakých individuí, že potom asi sa to tak nedá, ako keby zo všeobecniť, že naozaj sú niektoré také ženy, ktoré ako keby nemali takéto ženské empatické v sebe, vieš. Kým ty si ešte len vystupovala z auta, ja som o tebe hovorila, že ty si pre mňa fakt akože, že taká dáma s veľkým D. Áno. A tak možno by som chcela počuť, že čo je pre teba takým ako keby symbolom ženskosti, alebo kde ty vidíš takú tú ženskosť? No, tak ja to vidím asi predovšetkým, tá možno ani nie je vidieť, ale je cítiť. Zo žien, ktoré sú veľmi empatické, ktoré sú asi také empatické, to je v prvom rade, a potom možno aj taká
také schopné, vieš, že nie len to je len o tom, že teda vychádzaš každému v ústretí a máš pre všetko pochopenie pre tých svojich blízkych, ale zároveň si uvedomuješ aj tú svoju vlastnú hodnotu. Lenže to sú také dve veci, ktoré dosť sa ako keby bijú a potom takéto balansovanie medzi tým, tak to je taký ten ženský svet, že a zároveň je taká väčšina ženská dilema, vieš to. Keď som bola mladšia, tak mala som deti a robila som kariéru, tak keď som bola v robote, tak som stále myslela na deti, keď som bola s deťmi, tak som myslela, že čo v tej robote by bolo. A to bolo takéto balansovanie medzi tým a nikdy som nebola spokojná. Ani tam, ani tam. Jasné. Vieš? Ani Čihy, ani Hota. Ani, no. Takže to je takéto ženské a potom ešte aj narábanie možno s mužskou energiou. Aj to by malo patriť k žene, že tak nejako si s tým vie poradiť. A ono to asi nejde, že s tým sa nenarodíš. To sa musíš tak nejak akože zoceliť. Hej. To sa musíš naučiť a to ťa tak život nejako musí nasmerovať k tomu, že vieš narábať s tou mužskou energiou v svoj prospech. Ale v tom, ja myslím, v tom úplne najlepšom slova zmysle. Hej, ale tak nám to vysvetli, hej? Že ako narábať? Myslíš, že ako tých mužov, ja neviem, ako no, sa nimi nenechať, ja neviem, či... Prechádzaš, počkaj, prechádzaš veľakrát obdobím života, teda ja mám napríklad za sebou rozvod, kedy človek... ako človek budem hovoriť o sobe teraz, áno? Áno. Teraz nebudem to zovšeobecňovať. V rámci toho rozvodu som sa usilovala, robila som veci také, kedy som ako keby potlačala samu seba, pretože to bolo v prospech rodiny a bála som sa tak nejak akože viacej presadiť, aby, a presadiť teda svoje potreby, aby som neprišla o to rodinné prostredie, vieš? Hej. No a tak som oň prišla. A potom sa človek naučí, keď už ideš ďalej v živote, že môžeš fungovať aj tak, že neprídeš o... Nenecháš si zobrať tú svoju ženskú energiu a neprídeš, nenecháš si zobrať niečo zo samej seba, že zostávaš identická sama so sebou a môžeš mať aj partnera a keď ti nevyhovuje, alebo ty jemu, tak to vieš tak nejak akože ukončiť, rozlúčiť sa, zobrať si z toho niečo v svoj prospech, tak je to dobré a povedať si, tak toto nejde a neberieš to ako osobné zlyhanie. Hej. Vieš. Ale to už je fakt, že na vysokú školu toto. Zuzka, ja si myslím, že vzhľadom na môj vek mám právo byť doktorantka na vysokej škole. A vzhľadom na to, čo som zažila. Aj keď teda to nebolo také, tak veľa toho veľmi dramatického, ale teda odžité mám dosť. Jaminka, čo je? Pozri sa, niečo tam je. Čo je, Jaminka? Pozoruje niekoho? Ja ti musím ale povedať, že napriek teda tomu spomenula si to slovo vek, že ty stále na mňa pôsobíš veľmi krehko a dievčensky. A musím si spomenúť, alebo musím ti pripomenúť jednu situáciu, na ktorú ja veľmi často myslím. My sme spolu pracovali v RTVS, ja som robila na iných projektoch, ty si robila na iných projektoch a raz som tak večer už unavená chcela ísť domov a prišla som do maskerne, ty si ešte vtedy hlásila. A boli pootvorené dvere a ja keď som tam vošla, ty si si spievala a tancovala. Áno. Hej. Možno, nepamätám. To bol pre mňa taký výjav. Ja tancujem doteraz inak. Aj v maskerni. To je bohovské. Rada tancujem, no. To je úžasné. Moje deti z toho nemajú radosť. Teda Ema teraz už, áno, ona si ide so mnou zatancovať, ale keď boli menšie a boli sme niekde na dovolenke, tak samozrejme večer sme išli tancovať. A Filip vždy, mamo, nie, pre Boha, on sa za mňa hambil, lebo to je také retro pohyby, vieš. No a čo? Tak čo, no, bol tak v takom radosť, veku. Nie? Bol v takom veku, no. Hej. Z čoho máš teraz najväčšiu radosť? Z mojich detí. Musím že počkať. Áno. Kým sa vynadíva, prepáčte. Dobre, tak necháme jamu, nech sa pozerám, my sa budeme rozprávať. Radosť mám z toho, že sa Eme darí, že je spokojná, že Filipovi sa darí, že je spokojný, že teda mám ešte mamu a tatu, mojich milovaných, že sa držia napriek všetkým zdravotným problémom veku, že táto moja zlatá, veď ona bude mať 13 rokov teraz. Moje zlata. A teda my sme prežili ťažké chvíle, lebo to bol môj prvý pes v živote a možno aj posledný. A ja som o psoch nič nevedela. Ja som mala 50 rokov, bála som sa psov
A prišiel Filip a povedal, že mama, čo s ňou, ja už nevládzem. Aha. Tak som si ju nechala, som chodila psím psychologom, prosím ťa, že či ja pri mojej povahe môžem mať takéhoto psa, lebo ona nebola ľahký pes. Aha. A 3 roky som chodila na cvičak policajtom, kinologom a musím povedať, že to boli šťastné roky môjho života, lebo v sobotu som si dala kanady a maskače a mali sme tréning a potom po obede sme hrabali listie, pretože som bola členkou kinologického zboru. Ale prosím ťa. Tak keď ťa vidím v tých gumákoch, tak aj ti to pozor, verím. Pozor, toto sú poľovnícke. Pardon, poľovnícky čižmy. Tak ale vieš, keď chodíš po horskom parku, čo ja chodím denne, tak to je úplne ideálna obuv. Áno. Dobre, že som si dala tieto topanky, lebo ešte som mala také hnedučké štekličky prichystané, ale myslím, že som zvolila vhodnejšiu obuv. Keď sme sa bavili o takej tej ženskosti, teraz by som sa chcela baviť chvíľku o tej mužskej energii. Čo sa tebe páči, alebo čo ti imponuje z tých mužských stránok na mužoch? Ono sa to možno aj mení rokmi, aj keď si to tak porovnám, že každý ten môj partner sú diametrálne odlišný. A ako to bolo možno na začiatku, taká tá atraktivita aj fyzická a možno atraktivita aj v rámci toho talentu a spoločenského postavenia a zmyslu pre humor, tak potom to prešlo teda všeličím a teraz je to o tom, že si tak navzájom pomáhame a nemáme veľké nároky, nemáme veľké očakávania. Ako môj Jaro hovorí, že vie, že my už musíme na sebe hľadať len to dobré a nájsť len to dobré. Tak týmto uzatvárame, lebo tak sme si povedali, že to, čo máme, to je to najlepšie. Vieš. Ale tak to už je opäť vysoká škola niekde. Vysoká škola života. No. Pamätáš si, na čo si míňala svoje prvé peniažky? To si nepamätám. Naozaj, to si nepamätám. Zuzi, ja si ja nepamätám, že by som mala, vreckové som mala, až keď som išla na vysokú školu, na internát. A to bolo všetko tak, keď som niečo potrebovala, tak mi mamina kúpila, ale vlastne veľa som toho nepotrebovala a najmä ja som ani nič tak veľmi nechcela. Vieš, akože... Ty si bola modná ikona. No, počkaj, ale ja hovorím o strednej škole a tam som mala moju maminu, čo mi všetko ušila a uplietla. Takže ja som mala všetko z burdy. To sa môže. To sa môže povedať. Tu môžeš všetko. Áno, ja som mala všetko z burdy a burdu sme mali mamina kolegyňa. Jej brat robil v Bratislave na pošte, lebo to bol problém sa dostať k burde. Jasné. Na to sa čakávalo. Ano. A to raz my do mesiaca. My sme burdu nemali. Áno. A vidíte, že ja som bola z malého provinčného mestečka, burdu som mala, lebo to bolo vybavené cez tú kolegyňu a viem, že som sa nevedela dočkať, že vždy, keď mi tá burda príde a sme vybrali, kúpili látku, mama aplikovala, neskutočne je ona šikovná na tieto veci. Môžeme ísť tady, to tu bude menej ľudí. Môžeme. Áno, jasné. Lebo tam je veľa psov. Dobre. Takže ja som bola za fešačku. Ja mi nie. Možno by som mohla vysvetliť, čo je to burda. Burda bol taký časopis, kde boli rôzne modely a k ním boli priložené strihy. Čiže ak tam bol takýto kabát, tak tam rovno bol aj strih a mohli ste si ho ušiť. Ale ja si myslím, že burda vychádza doteraz. Hej. Nevychádza? Ja neviem. Si myslím, že áno. Ja nie som určite úplne... nie ako mesačník, ale vychádza burda. A to bola pani Burda, ktorá to založila. Aha. A viem, že ona dokonca mala kontakty ešte aj na Slovensku a chodívala aj na Slovensko. No. A ty Janka? Si teda tiež ponavrhovala nejaké tie šaty? No, ale to som už robila, keď už som bola vydatá. Ona sa zase bude kochať. Jami, čo tam nechajme ju, tak poďme, postojme. Budeme sa... Áno, Jama je vedúca. Jamka nás vedie. Čo tam je, Jami? Čo tam je? Jama... Čo tam je? A už ideme? Ona by chcela, aby som ju pustila. Ale ja ju nepustím, lebo ste tu vy a potom ju budem hľadať. Áno. Takže takto musíš ísť. To je prekáža, že je takto na tej vôdzke. Čiže tak vieš? Občas si potrucuje a posedí. A čaká, že teda ju pustím. Ale nepustím. Aha. No tak ešte sa chcem teda k tej móde nejakým spôsobom dopracovať. Áno, no a potom som bola na strednej na vysokej škole a ako tam už, keď už som bola v Bratislave, tak občas som chodila do Kyjeva moderovať modné prehliadky. Lebo tam, ak si pamätáš, v Dunaji bolo také oddelenie exkluzívne. Jasné, že to si musíme pamätám. Dať pozor. A tam som na tej vysokej škole
škole moderovala tie prehliadky. A ty si študovala francúzštinu. Áno. Slovenčinu, no. Francúzštinu. Áno, ja by som povedala, že bonjour, parlez-vous français, tam by som skončila. Tu ne parles pas en français? No. Je ne parle pas français. Tu parles en anglais? Yes. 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 Ja som chodila na veľa kurzov angličtiny. Aha. Som taký intermediate, ale tak si viem prečítať a viem sa dohovoriť a to mi stačí taká spoločenská konverzácia. Na to cestovanie ti to stačí, nie? Úplne, áno, áno, okay. Áno. Dobre, ale tak ešte k tej móde a potom už poďme k cestovaniu. Dobre, takže na vysokej škole som chodila moderovať módne prehliadky, ale najmä ja som hrávala divadlo. Áno. Zuzka. Ja to viem. Malé javiskové formy. Ja som si ťa dnes googlila. Áno, áno, malé javiskové. Nevidela som ťa na javisku, musím povedať. Áno, áno, ale my sme hrávali divadlo poézie, aj keď s plastickým divadlom som hrávala aj prózové, teda prózu, divadlo ako také. Ale to boli malé javiskové formy. Vtedy bol kult malých javiskových foriem. Hrávalo sa u Rolanda. To sa ako keby suplovalo to kamenné divadlo, kde sa hrával, vieš, ako už dom pre najmladšieho syna. Takže také tie neideologické veci sa hrávali viac menej v týchto alternatívnych scénach. To bolo za socializmu, aby rozumeli naši diváci. A my sme hrávali Karla Havlička Borovského a Jeffersa, čo ja viem čo. Takže hrávala som divadlo, chodila som už moderovať ako hlásateľka, lebo ja som sa v druhom ročníku už prihlásila na konkurs. Tak som začala hlásiť externe. Za prvú službu som mala 35 korún. To sa budú pýtať, že ako si sa nabalila. Počkaj, 35 korún, to je vyše 1 eura. Tak normálne na konkurs. Taká kamarátka, keďže teda som recitovala, to bol taký prvý predpoklad, že máš nejaký jazykový prejav, jazykovú kultúru. Tak ma nahlásila na konkurs, tak som išla na konkurs, vtedy Miloško Bubán a Ľudka Farkašovská nás zobrali. Aha. No a potom v podstate ma zobrali v 82. roku na jar a už v ten rok som hlásila Silvestra. Nech sa páči, to je kariéra. Áno. To je kariéra. Áno, som už hlásila Silvestra. No a potom to už išlo, v 85. roku som sa vydala, ale až v 91. my sme boli dlho bez detí, my si užívali. Som mala Filipa v 93. Emušu. No a potom som vybala vo Viničnom do toho 2000 a o 2000 som zvyčla zase život a išla som ďalej do Bratislavy. A tuto hore sme bývali s deťmi. A potom som sa opäť presťahovala. Takže mám také tri filmy v hlave. Aha. Bolo ťažké pre teba urobiť takéto zmeny, veľké, životné? Vieš čo? V tej situácii danej, asi to bolo ťažké, ale čo sa týka, ako mentálne určite, ale čo sa týka tých praktických vecí, organizačných, tak to bolo takto. Lebo som to chcela, vieš? Jasné. To je iné. Som si povedala, že hotovo, ideš ďalej. A pamätám si, že pani upratovačka, keď som odchádzala z Viničného, ty si čo zasa? Ty si čí? Povedz mi. Tuto je zasa niekto. To je baba? Ja, že pani upratovačka sa ti prihovorila. To je ty baba? Si čo zasa? To je baba? Je to chlapec. Dobre, to je dobre. Ty môžeš, lebo keby bola baba, to by mohlo byť trošku aj latentné konfliktom. A pamätám si, že keď som teda odchádzala z Viničného, veď tam sme mali dom pekný, a pani upratovačka mi pomáhala baliť, deti už boli v Bratislave, a ona mi hovorí, že aspoň si tu sadnite a poplačte na tej terase. A hovorí, viete čo, nebudem plakať, idem ďalej. A hotovo. A išla som sa nadýchla a išla som. Jamka, prestaň. Dobrý deň. No poď, aby si neutržil. Áno, áno, ženy vedia byť. Kúsavé niekedy. On je kastrovaný. Áno. Áno. Rozumie asi aj. Aha. A ona by s ním pochodila, aj by sa poprechádzala, nechcem ju púšťať. Hej. Dobre, tak na budúce. Áno, majte sa, na budúce spolu povenčíme. To je to také družné v tom horskom parku. Áno, áno, hej. Poďme k tvojmu cestovaniu. Kam rada cestuješ? Všetky tie klasické turistické destinácie, Turecka, Egypty, Grécka, to všetko máme za sebou. A potom 2-3 krát do roka Paríž, to určite to musí byť. Jasné, za Emou? Za Emou, ale ešte aj keď nebola Ema, ja som tam chodívala veľmi veľa. Veď ja som vyštudovala francúzštinu, takže ma to tam ťahalo. No a teraz už je to za Emkou, ale my to máme vždy tak, že vždy si nájdeme nejakú výstavu, potom si ideme šopnúť, potom si ideme niekde sadnúť a potom mám aj čas pre seba, to určite, to, ale Emčata veľmi
sa tak stará o mňa, vieš, ako keď tam prídem, robí mi program a tak, a ja to nepotrebujem, nechaj ma. Chodím, mám tam takú izbičku, máš tu zase neporiadok, hovorím, Emi, vypadni, to je moja izbička. Ja si tu budem robiť neporiadok, koľko ja chcem, a keď odídem, to upracem a potom bude vybavené. Ono to býva opačne väčšinou, že mami hovoria dcera. No, ale tak už sa to, vidíš, ako sa to otočilo. Si to pamätala, to, čo som jej ja hovorila. A keď ešte tam, keď študovala, veď ona tam študovala 4 roky a to bolo náročné, to proste menili sme tie priváty, teda ona menila a vždy, keď som prišla, ďalšie šťastie pred nami a vždy, keď som prišla tam, tak som jej, vieš, chcela niečo upratať, aj som poupratovala a keď som odchádzala, tak potom už mi volala, mama, preboha živého, sa zase mi niekde niečo dala, to mi tu upratuješ. Daj, počkaj, Zuzka, kým ty sa postaráš, máme to tu, máme o šťastie. Jamka, sem poď. Ja teda veľmi rada varím, Sonia. Ty si spomínala teda, že ty si tak brouzdáš a hľadáš aj nejaké dobré recepty. Čo ťa baví doma variť? Čomu tak najradšej venuješ čas, keď si v kuchyni? Vieš čo, ja ťa obdivujem. Inak musím ti povedať, že keď vidím, že stále niečo tam varíš a stále, akože som mala pocit, že jedlo je taká tvoja téma. Moja nie. Moja určite nie je. Ja stále hovorím, že varím dobre a rýchlo, aby som potom mohla robiť lepšie iné veci. Aha. Aj teda môj priateľ hovorí, že dobre varím, že je veľmi spokojný, ale my sme si to celé zjednodušili úplne tak naturálne, že sa snažíme len základné potraviny dávať a kopec zeleniny a meso na prírodno a veľa strukovín a raz do týždňa losos, tak ako hovorí Svetová zdravotnícka organizácia. Aj mastné ryby, aj ryby, aj strukoviny, kopec zeleniny, a avokáda, orechy, olivový olej. A keď sme pri mori, tak tam viac menej len ryby, olivový olej, zeleninu, ovocie, koniec. To znie výborne. To úplne, by sa mi páčilo. Úplne jednoduché. Hej. Úplne jednoduché. Však tak to má byť. Ja tiež v tej kuchyni netravím až tak veľa času, ako to vyzerá. Tiež všetky moje jedla musia byť hotové do pol hodiny. Ale ty o tom hodiny tak krásne vieš rozprávať, moja zlatá. Tak krásne, že mám slinky v ústach. Hej, keď mňa to baví, aby to pekne vyzeralo. Áno, áno. A vieš, keď mne niekedy píšu ľudia, že ja sa nemôžem stravovať zdravo, lebo to je veľmi drahé, tak mňa to tak mrzí. Ja sa im snažím ukázať, že veď že tá zeleninka nie je až taká drahá. A keď chcete, tak sa to dá. Soni, čo si objednávaš v kaviarni? V kaviarni cappuccino. S bezlaktózovým mliekom. To je pes, že? Áno, to už je ten náš kamarát. S bezlaktózovým mliekom. A koláčiky, na koláčiky sa popozerám. Iba popozerám? Občas si dám také kadejaké mandľové, mám rada. Ale už sa tomu vyhýbam, vieš. Už si radšej dám jogurt, alebo si dám nejaké ovocie, alebo sušené slivky. Ako keď mám chuť na sladké, určite si dám, ale snažím sa vyhýbať takýmto týmto koláčom, lebo to je taká jednoduchá matematika, že to má taký jeden koláčik, má toľko kalórií ako nejaký jogurt, do ktorého si dáš ovocie. Tak si dám radšej jogurt, lebo viem, že to je už pre mňa zdravšie. Vieš, ja sa snažím tak akože, to prvé kritérium je, že čo je zdravšie. Kedy si to bolo, že koľko to má kalórií, ale teraz akože čo je zdravšie a až potom nie kalórie. Lebo veď sama vie, že niekedy aj tie zdravé veci majú veľa kalórií. Áno. Ale to sú iné kalórie, respektíve to sú kalórie, to je moja dobrá investícia do mňa. Tiežto, keď si dáš nejaké koláče, ja neviem, kremeša, alebo čo, to už ja nemusím. To mám za sebou, Zuzka. To si vždy tak poviem, že... Áno, to si, že... keď si recitovala na tých svadbách, si to užila. Áno, že to presne, presne. Toto mám za sebou, poznám tú chuť, poznám tú vôňu. Teraz idem objavovať niečo nové. Mám také rýchle otázky, že ja neviem, počúvaš radšej pop alebo jazz? Cielene nepočúvam žiadnu muziku, že by som si... Ale niekedy si pustím Sade, Phila Collinsa, tú moju generáciu 90. rokov. A v aute jazz a počúvam cez víkendy, najmä v nedeľu vážnu muziku. Vivaldiho si pustím, Bacha si pustím. To mi tak patrí k takému nedeľnému predpoludňu a milujem víkendy, pretože ja som ako hlasateľka nikdy nemala víkend. Nikdy. Keď hovorím, že nikdy, 30 rokov som nemala. A sviatky, piatky, to bolo vždy. Všetky sviatky sme mali tak podelené, že vždy sa mi niečo ušlo. Či ako študentke, alebo už aj ako dospelej. Hej. A čo čítaš? No, ako som ti povedala, ale ja som taká magický realizmus. 100 rokov samoty. Ženy, ktoré biehali zvoky. No, to je pre mňa hrozne ťažká kniha. No, ešte kniha, som ju nedočítala. To som dala mojej dcere. Som povedala, Emi, toto je taká moderná biblia psychológie. Že toto si musíš pozrieť. A máme dokonca aj český, aj slovenský preklad. A som veľmi rada, že ju to chytilo. Hej. Tak...
takéto ťažšie veci, ako keby mám radšej. No. A čo sa týka televízie, inak musím ti povedať, že v poslednej dobe som to začala limitovať, lebo začali ma priťahovať také tie severské tmavé drámy, všelijaké kriminálky, vieš, a tie temné, a potom som si povedala, že som sa Sone zbláznila, že celý večer pozeráš na niečo, počkaj, áno. Ďalší psík? To je pena. Jama, nie, dajte pozor, nie, prestaň. Jamuška. Sadni si. Sadni. Šikovná. Vieš, že... Že nebudem takto tráviť nejakým príbehom, ktorý ma v podstate... Že nebudem tráviť príbehom, ktorý ma desí, vieš? Mm-hmm. Hej. Že napriek tomu, že ťa to priťahuje, ale je to desivé, je to strašidelné, hej, tak od toho upúšťam a skôr možno idem k takým nejakým veselým veciam, ale radšej som iba doma. Len tak si proste pozerám veci, riešim si veci, svoje veci si chystám do roboty. Hej. A už to nie je také, že by som... Pozriem si Šípa napríklad, vieš, pozriem si nejaké... Jasné, hej. No, pozriem si takéto veci, takéto oveľa ľahšie. Mm-hmm. Čo som predtým, ja som bola taká dráma, tragédia, to všetko bolo moje. Ale teraz je to už také, že aby to bolo také ľahučké. Hej, easy peasy. Tak, aby som si to... Tak však v živote sme už toho mali ťažkého dosť, tak teraz už iba tak... Tak naposledy som bola na Barbie Hľada Kena inak. To je v Gunagu, že? Áno. Nie, ešte som to nevidela. Ale videla som aj vaše klimakterium. Videla som, bola na premiére. Ale veď už to hráte 3 roky, nie? Áno, my to hráme už 3 roky. Už je to iné predstavenie. Už je to iné. Hej, áno, už sme to prijali, tú tému, definitívne. Áno, a mali ste s tým problém? Nie, ale vieš, ako nabrali sme skúsenosti, tak sa to predstavenie si tak sadlo, sa tomu hovorí, vieš. Že už to je také už iné. Je také radosť, také uvoľnenie, že hrať? Hej. Áno. To tak potrebuje istý čas. Aj tá naša robota, že keď to sadne, tak už potom človek to robí s takou ľahkosťou. A teda začali sme tou tvojou prácou v dámskom klube. Áno. Aké témy tam najradšej prinášaš? Čo ťa tak najviac baví? Vieš čo, akákoľvek nová objavná téma alebo nový objavný hosť. Aha. To je pre mňa zaujímavé, pretože za tých 14 rokov, v septembri začneme 15. rok, wow, tak za tých 14 rokov sa tam teda tie témy, vieš, tie témy sú, mnohé sa opakujú, ale zase zopakuješ, dáš tam iného hostia a dáš tam iný uhol pohľadu na tú tému. Takže čokoľvek, čo je nové, čo prinesie ako keby aj život, alebo teda aj dostaneš nejaký kontakt. Čo tam ešte nebolo, tak to je pre mňa zaujímavé. Preto je zaujímavý ten dámsky klub, že tam sa stále niečo deje. Hej. Sonička, na čo sa ešte tešíš? Napríklad dnes, alebo tak celkovo? Dnes. Dnes sa teším, že sa najem. Tak v pohode, v kľude. Aha. My si robíme ráno raňajky napríklad. To sa snažíme, aby sme stihli si urobiť spoločné raňajky. Že sa najem a potom ešte pôjdem von. Raz, ja chodím s Jamou, keď idem z roboty, tak potom idem okolo takej od 3. do 5. von a potom idem ešte od 7. do pol 8. von. Potom pôjdem s ňou von, pozriem si správy, niečo si pozriem si poštu, budem telefonovať s rodičmi, zemou. Hej. Akože teším sa, teraz napríklad už mám letenku do Paríža, teším sa v lete k moru. Tak akože teším sa do života. My už toho veľa nepotrebujeme, vieš, akože už máš kopec vecí zažitých, videla si veľa vecí, ani ťa tak nelákajú, možno teda mňa nejaké veľké veci ma nelákajú. Také úplne obyčajnosti. Posledná otázka, čo by si odkázala 10-ročnej Soničke? Aha. Jezuska, musím trochu porozmýšľať. Nemám to vymyslené. Malo by to byť niečo asi také múdre, že múdra sova prehovorila. Nie, nemusí to byť múdra sova prehovorila. Tak čo ti napadne, že keby si sa teraz ocitla v nejakej časovej slučke? S čím som dlho bojovala, možno to s tým súvisí, že som bola taká veľmi bojazlivá a opatrná. A aby sa tá 10-ročná Sonička toľko nebála. Aby bola odvážnejšia? Vo všetkom. Vo všetkom, aj v kontakte s ľuďmi, aj v tom, čo robí. Ako bola som taká dosť ustrachaná. A to boli také limity a brzdy v mojom živote. Teraz to už tak ako keby odišlo. Ale keby som mala viacej odvahy, tak možno by som bola niekde inde.
ja som rada, že som ja mala odvahu ťa osloviť do tejto mojej zvedavej Zuzi. Apropo, ty máš zvedavú Soňu na Facebooku, ano, čo som vôbec netušila. Ano. Takže ak chcete Soničku vidieť na sociálnych sieťach, tak na Instagrame a na Facebooku zvedavá Soňa. Ale zvedavá Zuza, zvedavá Soňa z Dámskeho klubu je o tom, že ak máte nejaký tip na tému alebo na hostia do Dámskeho klubu, tak šup šup na zvedavú Soňu. Ano. Môžete aj na zvedavú Zuzu. Uvidíme, ktorá bude rýchlejšia, odvážnejšia osloviť hostia. A určite to tam teda potom dáme a nejako to rozbabreme, ako sa hovorí. Hej. A budeme sa tomu venovať, aby sme teda mali možno čo najaktuálnejšie témy, ktoré nám posielajú diváčka, ktoré chcú teda same, že čo by tam bolo. Ďakujem za rozhovor a za bohovskú prechádzku. Ďakujem za pozvanie. Strašne dávno dobre to bolo však. V tomto horskom parku. Krásne tu. Mrzí ma, že som tu nevidela snežienky, lebo keď som sem za tebou išla, tak tu na bol taký brieža, ale budú ktorý niekde, plný snežienok. Budú, určite niekde budú. Hej. Počkaj, tuto jamy. Jama. Jama už zase sa kocha. Jama je veľký bojovník. Ano.